Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola. Krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosínok a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nelásia. Tam v hornej i dolnej dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia a na krvavých šenkoch amplióny nič nelásia. Občanka! Po kraji! Nestrej do vozovky! Kde sme? Dobre si je povedal. No, zákon musí byť. A kapela môj? Soda kapela. Fragile môj. Joj, fragile. Vegetariána pochytili mloby, takto ubohého tvora zrušiť na dve doby. V tomto krutom rannom období skorého hyenizmu. Zatýkam vás podľa paragrafu 51 na vypichnuté oko za krádež hornej dole, za že ste každého odfarbeného a poštatý chodník. Ua, je, čaká, halo, halo. Cestu si rasia, prírode a horách, kolónie lásia, tam horné, no pide, dobre sa s mestom, žiadne len tak chodí. Zorný do bolnej cestu si tam razia, nerobte ju veľmi zle, lebo vám jednom razia. Inak je tu láska i úsmev šťastných rodín, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodí. Zorný do bolnej cestu si tam razia a na krvavý šenko tam plioný nič nehlásia. Na pizdečka! Ne! Ne! Vím, že život nejsou prázdne, že nespí. Janči, už spíval, hej! Janči! Ale tak Jura, jaký som ti aj Janči? Sorry, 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 oče Janči, sorry. Ale... počúvaj ma, chcem sa to opýtať. Čo sa stalo? Ja som emocionálne úplne vykymácaný, sorry, že? Jurko, a čo je? Chcem sa to opýtať, či by si nemohol za... nemohol za moju rapidečku... Bohu nebohu, odslúži donu, zádušnú omšu. Zádušnú omšu za tvoje auto? Čo chlapci, koho tam poznáte? Adámko. To Karola, toho Bystrika, to policajta, to Bystra, to tunela, kokosa a... Pojdeme si sem sa. Ideme si sem sa. Čítakem, je láskou na bytí, a dáme s toho žiť je po okraj, jo. Čo? Tak jem, s láskou nabitý a nádrž to louží mě po okraj. Tak jem, jsme vína ulití, teď Praha byla je a bude ráj. Teď Praha byla je a bude ráj. Všech studáků je hodně jak
Tam malé mi vyselačko. Ja nie. Ja by som sa priznal. Na čo hambi nepovie na mňa. Pôjdeme kamerovú skúšku, dobre? A to pri tej skúšku. Ako akcia? Mierko, zapkaj si. Také slovenské, také folklórne. Vole, pozor!
Boho. Tereza neukáže, lebo nemá. A má. A potom je to jediná slobodná v dedine, Stana Blážková. Dal sa na lapo. Mali kedysi v Oravskej Lesnej a ešte keď nebola nádrž, tak sme pod ní chodili, vlastne išla cesta hore. Musí ti to fotiť. Fotí mi to. Poďme ti. No len. Nepočuješ, lebo máš vypnutý zvuk. Asi preto. Dobre. Dobre? No. Áno. Mirko, sem pozeraj. Čo hovorili ešte ďalej? Telefóny, čo hovorili? Nekamerovať. Nekamerovať. Nefotiť. Nefotiť a nerezať. Koniec, dovidenia. Koniec hlásenia, Zimová. Koniec hlásenia. Vypnite si mobil. Telefóny. A potrebujeme mať kľúda ticho. Dovidenia. No. Čo to nezapolo? No, chodte teda. Si kartán vášnivě podlíhá,
teď už se modlím jen kvejdy karneval. Až svítáří do mě hřích nepoznát, tanší v bílých kamaších je můj pár. Život já bych za něj dal, o malý ty karneval, mám tě rád, mám tě rád. La, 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 la. Vegetariána pochytili mloby, takto ubohého tvora zrušit na dve doby. V tomto krutom ranom období skorého hyenismu urobil by svini sochu a pamětnou izbu. Pravdu zozral pes, tak nemaj z toho stres, pojď se s nami povozit na Prage V3S. Zober z domů kulele, šup na korbu auta, my se prečí nebudeme jako plečná flauta. Z hor mi do domy, z
cestu si rasia, v prírode a v horách, kolorine lásia, tam horné i dolné, dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadne leta chodí, z horné do dolné, cestu si tam rasia, nerobte ju domy zle, lebo vám jednom rasia, inak je tu láska, i už sme šťastných rodín, žiadne rande s mestom, žiadne leta chodí, z horné do dolné. Cestu si tam rasia a na krvavý šenko tam plyony nič nehlásia.